Zažijete zimné stretnutia, zatmenie slnka, ale aj letný deň. A to vďaka dielam slovenských výtvarníkov, ktorí sa v tomto roku dožívajú okrúhleho jubilea. Spája ich umelecká beseda Slovenská. V galérii Slovenskej výtvarnej únie ponúka výstavu Jubilanti 2012. Medzi 15 členmi umeleckej besedy Slovenskej, ktorí v tomto roku slávia svoje životné jubileum, je aj Andrej Goliáš. Hneď jeho prvá výstava v roku 1970 zapríčinila, že nemohol 20 rokov vystavovať. Moja prvá výstava bola sochy pre milencov, detí a vtákov, ktoré v tej dobe vyvolali také pohoršenie, že teda niekto robí tu sochy pre vtákov a iní robia hrdinov a generálov a zaslúžilých pracovníkov. Každý z jubilantov má iný výtvarný prejav, od maľby cez grafiku až po textil. Na výstavu si vyberal diela každý sám. Sú to veci, ktoré vychádzajú z tej zimnej farebnosti, tak som to aj nazvala, že zimné stretnutia. Krajinu si podľa svojich vízií pretvára aj Biela Kolčáková. Už nerobím ako čiste krajinu, ale také nejaké to prelínanie vecí, kde sa premieňajú, dajme tomu, vlasy na oblaky nebo korene na postavy. Usilovali sme sa vystihnúť istú takú jednotnú náladu. A tá nálada spočíva v tom, aby sme predstavili v tých obrázkoch niečo zo svojej mladosti. Umelecká beseda Slovenská je našim najstarším umeleckým spolkom. V lani oslávila 90 rokov a dnes združuje okolo 130 členov. Patricia Pružinská, Slovenská televízia. Zábavná show 5 proti